Sme v Kolorade niekde v horách. Sme to strihli cez nejaké kopčeky a štrkové cesty. I like your sunglasses. Yes. Po niekoľkých dňoch poznávania národných parkov Stredozápadu sme sa presunuli do skalistých hôr v Kolorade. Mi pochádza srdce a to mi píše, že si môže oddychnúť. Mne stačilo vidieť auto. Spievajú, že black coffee and donuts treba dať. Tam vzadu je krásny veľký jeleň, elk. Tak sa tešíme, že sme videli, čo sme videli. Ženská kolona. Hormóny. A to NASA Dunkin Donuts. Počítač vzhľadom dojazdu nás oklamal a tak sa stalo, že nám došiel benzín na diaľnici medzi dvoma zjazdami. No do 25 minút sme to mali vyriešené. Na záver ešte zopár pekných fotiek z tohto dňa. Po prechode Národného parku Rocky Mountains, ktorý nám trval skoro 7 hodín, sme sa ešte zastavili na nákupy v Denveri. Čakala nás ešte dlhá cesta do Chicaga, takmer 1600 km, čo nám trvalo 1,5 dňa. Cesto sme mali len zastávky na jedlo, nocľah, občas nejaké nákupy. No a v nedeľu po obede sme prišli našim priateľom, Minčíkovcom, do Chicaga. Nevideli sme sa takmer 2 roky, a tak sme si veľmi dobre pokecali.